Jednou zo sviatostí, ktoré sa konajú v rímskokatolíckej cirkvi, je birmovanie. Názov birmovanie pochádza z latinského slova confirmatio a znamená potvrdenie alebo posilnenie. Sviatosť birmovania tvorí spolu s krstom a eucharistiou jeden celok sviatosti uvádzania do kresťanského života a je jedným zo základov v živote každého kresťana. Ak sa v krste zrodíme pre nový život, vo sviatosti birmovania dostávame dar Ducha Svätého, aby sme potvrdili a podporili novosť života. Sviatosť birmovania nás vedie k uvedomeniu si našej viery a robí nás schopnými žiť ju zodpovedne. Preto sa nazýva aj sviatosťou kresťanskej zrelosti. Počiatok našej spásy, nech oslávajú narodenia, pevný pokoj na celom svete. Krze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky veku. Amen. Otče, zošli na nich Ducha Svätého, Otcu.
Pri birmovaní sa na birmovaného vkladajú ruky a pomaže sa posvetenou kryzmou, pričom sa vyslovuje príjmi znak daru Ducha Svätého. Birmovanému sa vtlača duchovná pečať, pečať Ducha Svätého. Krížma, ktorú treba používať pri sviatosti birmovania, musí byť posvetená biskupom. Sviatosť birmovania alebo sväté tajomstvo miropomazania alebo sviatosť zoslania Ducha Svätého je sviatosť, počas ktorej zostupuje na adeptov prijatia Duch Svätý. Birmovanie je jednou zo siedmich sviatostí katolíckej, pravoslavnej a anglikanskej cirkvi. Podobne ako v Ježišovom živote, aj my sa najskôr pôsobením Ducha Svätého pri krste stávame Božími deťmi. Rodí sa v nás nový život. Vo sviatosti birmovania nám Duch Svätý udeľuje osobné poslanie. Táto sviatosť nás potvrdzuje a prehlbuje účinky krstnej milosti a zároveň posilňuje našu vieru.
Pán Boh, Pán Boh, Pani, ďakujem za vašu službu, za vyslovovanie svetlosti, bydlovania na zelenie Eucharistie. Myslím si, že budete nalávať ešte väčšiu radosť, keď títo vymováci ostanú veriacimi, aké budú aj ďalej praxovať svoje náboženstvo, svoje vzťah Pánu Bohu Ježišovi Kristovi v cirkvi. Slnečný deň vylákal žiakov 4. ročníka Všeobecno vzdelávacej školy číslo 4 so svojím učiteľom Jurajom Platkom do skanzenu. Hodinu výtvarnej výchovy tak prežili nezvyčajne a zaujímavo. Tu v prírode našli inšpiráciu a chuť tvoriť. Pôsobím tu už 2 roky a vždy bol môj sen sa dostať tu s deťmi, nielen prejsť tak formálne tento skanzen, a ich hĺbšie poznali, ako žili ich detkovia a babky. Je to nádherný skanzen v strede Užhorodu a chcel som to takým spôsobom na hodine výtvarnej výchovy využiť, aby poznali, z akých krásnych dreveníc vyšli ich predkovia. Mám radšej hodinu tu, lebo tu je veľmi teplo a veľmi krásne. Staré domčeky, kopy sena, ovečky, stromy, to všetko motivovalo deti, ktoré sa nechali unášať na vlnách fantázie do čarovného sveta, ktorý zhmotnili v krásnych obrázkoch. Deti maľovali starú chalupu, v ktorej predpokladane niekedy žili lemkovia. Skanzen. Akú má rozlohu? 3,5. 3,5 čoho? Hektáru.
hektár. A čo znázorňuje celý, priestor toho skanzenu? Aké hranice? Koho? Zakarpátska. Kedy bol založené tento skanzen? 1970. A patrí medzi aké skanzeny? Prvé, kde? Nie na Zakarpatsku. Na Ukrajine. Bol to otvorené múzeum v prírode, prvé na Ukrajine. Toto tu. Budete si pamätať? Áno. Ja by ešte chcela namaľovať kostol. Aj chcela by ešte namaľovať ovečky. V takejto dedinke chcela by ja slúžiť. Hodiny výtvarnej výchovy sú veľmi dôležité pre celkový rozvoj dieťaťa, veď ich cieľom je estetické osvojovanie prírody, sveta veci a sveta človeka prostredníctvom výtvarných prác a výtvarného umenia. Kreslenie umožňuje hĺbšie nahliadnúť do pocitov, fantazie a želaní každého dieťaťa. Tvorivými výtvarnými činnosťami, ako aj vnímaním a prežívaním umeleckých diel, ktoré sa stávajú organickou súčasťou vnútorného sveta žiakov, ich skúsenosti, zážitkov a predstav, sa kultivuje estetická citlivosť, rozvíja sa tvorivá fantazia, harmonizuje a integruje sa osobnosť dieťaťa. Na tejto hodine kreslenia sme videli, ako deti chápu život, čo ich obklopuje. Tu sa dávajú základy takého naivného umenia. O to je tu učiteľ, aby upriamil na jednotlivé detaily. Jeden nakreslí fúrik, lebo pre ňoho je dôležitý fúrik. Druhý kreslí tam ovečku, lebo je dôležitá ovečka. Tretí nakreslí kopu sena, lebo je to seno. Proste tu vidíme, ako dávajú sa základy výtvarného umenia a vstrebávajú sa do jednotlivých jedincov a jednotlivé. Závisí to potom od učiteľa, ako učiteľ upriamí to umenie v tom žiakovi. Nie je podstatné, či dieťa vie alebo nevie kresliť či maľovať, ale či sa na túto hodinu teší, ako ju prežije. Výtvarná výchova má svoj výchovný charakter vtedy, keď dieťom predkladá program zaujímavý, radosný a uvoľňujúci. A hodina v prírode je tým najlepším príkladom. Ten príjem